Príjemný sviatočný deň, milí diváci. Slovenský deň kroja oslavuje už 6 rokov. Za ten čas sme prešli celé Slovensko a navštívili nositeľov našich tradícií od východu na západ a zo severu na juh. Všetko preto, aby sme zachytili krásu kroja, piesní či tancov, ale aj zvykov a obradov, tak ako ju ľudia zachovávajú a prezentujú v jednotlivých regiónoch. A aby sme sa napokon všetci spolu stretli na oslavách v srdci Slovenska, v Banskej Bystrici. Tento ročník bol zameraný na to, ako príroda formovala a ovplyvňovala náš život. Človek sa prostrediu, v ktorom žil, prispôsoboval a čerpal z neho. A s tým súvisel nielen odev, zvyky a tradície, ale aj remeslo a životný štýl daného regiónu. Drsné prostredie hôr a lesov ponúkalo pre život iné podmienky ako úrodné polia rovín a povodí riek. Ľudia sa prostrediu prispôsobovali a čerpali z neho. Každý kraj, každý región a každá oblasť si žila svojím originálnym a jedinečným folklórnym životom. No a práve odlišnosti jednotlivých oblastí a ich pestrosť a rozmanitosť robí slovenský folklór a ľudový odev jedinečným a unikátnym. Základom ľudovej kultúry je kolobeh života človeka. Ten sa odvíja od kolobehu práce a sviatkov. Ale aj práca a zábava sa spájali s prírodou. V minulosti počas letných dní ľudia pracovali, aby si zabezpečili jedlo na prichádzajúcu zimu. Naši predkovia vedeli, že to, čo v lete nedopestujú, im bude v zime chýbať. No a v chladných mesiacoch sa práca z lúk a polí preniesla domov. Ženy sa stretávali na priatkách, tkali koberce a párali perie. No a po práci sa vedeli aj poriadne zabaviť. Poďme sa pozrieť na to, ako život pri práci v prírode prezentujú a uchovávajú folkloristi v rôznych oblastiach nášho krásneho Slovenska. Ide jar, idú chlapci kosiť. Ide jar, idú kosiť, a ja nebožiatko, musím šablu nosiť. Jún bol obdobím kosenia trávy a prípravy sena na zimu. Muži mali na starosti kosenie lúk i zvážanie sena. Ženy hrabali a starali sa pri prácach o jedlo a malé deti. K práci na poli si obliekali jednoduché krojové súčasti z domáceho ľanového plátna.
Pôda bola pre našich predkov základným bohatstvom a nesmierne si ju vážili. Vedeli, že svedomitou prácou im zabezpečí dostatok jedla pre ich rodinu aj domáce zvieratá. Na záver žatevných prác sa uvil dožinkový veniec, symbol úrody obilia spojený s magickou predstavou o jej opakovanom zmnožení. Odovzdanie dožinkového venca sprevádzali príhovory a vinše, poďakovanie hospodára a dožinková oslava s hostinou. Buď pochválen, gazda náš, že spomáhal tento čas. Žítko zožať, poviazať, do stodoly pozváť. Idú ženci z polí, prestierajte stoly. Stoly javorovie, obrusy bielenie, hotuj gazda hostinu, všetkých pozvykuj. Milí ženci a žnice, Pán Boh zaplatil za dobre spravenú žatvu a tak ako sme sa zjednali, každý tretí, štvrtý gazdina, každý tretí večer Božia je váš. Gazda náš, aj žena Boha máš. Gazda náš, aj žena Boha máš. Aj žena Boha spí, vierali svoj klásky. Aj žena Boha spí, vierali svoj klásky. Požehnaj všetko nám dobre daj. Požehnaj všetko nám dobre daj. Daj zdravia aj chleba, viacej nám netreba. Daj zdravia aj chleba, viacej nám netreba. Práca v lese patrí od nepamäti medzi najnáročnejšie povolania a vyžadovala si veľkú dávku zručnosti. Drevo bolo najčastejšie z lesa stiahnuté koňmi do údolia, kde bolo skrátené, naložené na vozy a transportované k rieke. A odtiaľ už pokračovala práca pľtníkov. Rozvoj pľtníctva súvisel na Slovensku s rozmachom ťažby dreva a ovplyvňovali ho i prírodné danosti, a to splavnosť riek. Plavenie dreva patrilo k najstarším spôsobom dopravy dreva vôbec. Najprv sa drevo plavilo voľne v kusoch, potom vo zväzkoch pľťami. Pľtnícka sezóna začínala tradičným odomykaním vody. A k tomu patrila i hudba, tanec a rôzne obrady. Aby sa aj po 2 razy. Hop. A teraz jo. Hej, ale pomadę. Hej, no, przestańcie. Ty vodžická bystrá cesta, což umilá rany Pána Krista, umizej mne, břesné stvořeně.
horských regiónoch Slovenska sa formovali aj niektoré zložky tradičnej kultúry a spôsobu života ľudu. Vznikli osobité typy pastierských piesní, tancov, zvykov, pastierského umenia a podobne. Takto sa ovčiarstvo stalo významnou súčasťou tradičného spôsobu života v horských regiónoch Slovenska. Všetky tieto prejavy kultúry pastierov oviec obohatili pôvodnú kultúru roľníkov na našom území. Prísaha sa hlási. Strišťarik sem poleno. Johoj! Že by každý lavách klakol na koleno. Javorovo drevo, zohrej moje údy. Nech ma na savaši zlý duch viac nebudzi. Tak je veď, tak. Javorovo drevo, zorievaj nám kotál. By sme mali z mlieka vždycky dobrý odvar. Dobre vravíš. Javorovo drevo, ochranuj mi košiar, by som s ovciami nevyšiel na močiar. Tak veru. Javorovo drevo, zadym nám kolibu, by sme toto leto nešli na mizinu. Tak. Javorovo drevo, buď mi na fujarku, by som každý večer privolal frajerku. Všetci! Že nebudem bačovým ovciam zarobiť zveru, že ich budem vodiť na dobrú pašu, dojsť tak ako pastierské zákony kážu, že čo môžem ukradnúť, to vykonám, na túto sekeru prísahám. Hej! Ahibaj! Keď napadol sneh a prišlo obdobie zimy a chladu, tak sa práca presunula z polí do domov. Ťažba dreva sa ale vykonávala aj v zime. Drevo vtedy obsahovalo najmenej vody a škodcov. To bolo zvlášť vhodné na stavbu drevených domov a obydlí. Kôň pomáhal človeku počas celého roka, či už pri oraní, zvážaní úrody alebo sťahovaní dreva.
Tvrdé a kopcovité prostredie hôr ovplyvňovalo aj ľudové tance. Človek bol nútený stúpať do hôr v miernom predklone a to sa prenieslo i do držania tela v gorálskom tanci. Najmä u chlapov. Väčšina krojov je šitá z prírodných materiálov, akými sú ľan, konope či priadza. Ľudia dopestovanú úrodu spracovávali a tak sa počas zimných dní tkalo, priadlo a z obilia piekol chlieb. Do polovici 20. storočia že v našej dedine v Biacovcoch v každém dome pestovali len, pretože z lenu že vyrábalo skoro všetké, že šilo, co še nošilo. Aj pre ženy, aj pre chlopov. Pre ženy toto je košuľa, čo nošili ženy, toto je všetko z plátna. Aj toto je chlopské gače, to všetko je z plátna. Servítky, plachty na postele, grastuchy to še používali na trávu alebo na slamu a skôr ešte še používali také na zahlavky, períny, postelné pradlo. Toto všetko še vyrábalo doma z toho lenu, ale s lenom to bolo strašne veľa roboty. Kým še pošal, potom vytarhac, potom še rafal na rafoch a močil v močidloch a sušil a potom še tlukol, že by to tá drevnatá časť še bola mala, že by še vlastne len to ten stredek, ten len ostal. No tak sme sa tu zišli, ideme vám ukázať, ako sa pečie na Suchej hore taký chlieb po slovensky, ale volá sa to moskaľ. Tento moskaľ sa piekol na všetky svadby, keď sa narodil do krštenia, meniny, dajaké oslavy, vždy sa ten moskaľ piekol a jedol sa s mäsou, so slaninou, s polievkami, proste to bol bežný chlieb. No do toho moskaľa ide prepasírované zemiaky, ktorých musí byť na kilo múky 2 litre, tých zemiačkov, ale prepasírovaných. Potom ide múka, hladká, droždie, potom ide kúštik soli, kúštik cukru, zrobí sa normálny kvások, zamiesí sa to dokopy všetko, dá sa tam jedno vajíčko, potom sa len to prerobí a čaká sa, kým vykysne. Keď je už vykysnutý, tak sa tak vyberá rukou, vloží sa takto ako to, ale nesmie sa válkať. On sa musí takto rukami ostlačiť, aby sme vedeli, aký je hrubý. Teraz, keď je to už také urobené, tak si tuto máme kyselé mlieko a mak. Mak to znamená preto na ten maskalík, aby bol dobrý a aby každému chutil. Za takých 60 minút je ten maskal už asi upečený, tak ideme pozrieť. No, je vynikajúci, môžem vybrať. A
A takto vyzerá takýto maskaľ pečený. Človek si spieval pri práci, v radosti aj v žiali. Hudba ovplyvnila aj ľudový tanec, ktorý je na Slovensku veľmi bohatý. Poznáme obradový folklór, ako sú mnohé vinše, verše, koledy, ale aj zvyky a obyčaje, ktoré sa viazali k životu a práci. Príroda ovplyvňovala aj detský folklór. Tvoria ho riekanky, hádanky, hry, aj piesne. A najväčšie víťazstvo, ktoré človek získal od prírody, je láska k nej na celý život. Aj svadby, zábavy a rôzne spoločenské udalosti sa často konali vonku v prírode. Domy a izbietky boli malé a tak sa ľudia stretávali na dvore, na prostred dediny či pod lesom. Milí svadobní hostia, patrí sa nám pripiť na zdravia. Ja týmto mladomanželom zo srdca želám, aby šťastia blaženstvo prišlo im ku zverám. Na zdravia im teraz pekne pripijeme, nech sa z tej ich radosti aj my radujeme. Na zdravia! Vítajte nám, ľudia milí, horní, dolní, cespovní. Nesím vám ja polievočku, nej kohutá sliepočku. A teraz, milé svadobné zhromaždenia, chcem kratučké premluvenia. Učiniť vám k veselosti, počujceme v bedlivosti, no dobre počúvajce, kuchárky sem zavolajce. Kuchárky, vy pozor dajce, dobrú radu zachovajce. Vy, keď sliepku uvaríce, vy ju takto rozdevíce. Mladému zacovi dáce hrdlo, aby mu vždy tvrdlo, ale srdco k druhým ženám. Mladej nevestce dáce celé celo, aby sa jej stále chcelo. Lenže zavčas rána stáť, sliepky husy nachovať. Svadobnému otcovi dáce plúca, nach nám povie, či mu ešte žena do postele súca. Chvost dáce svadobnej macery, že by si nelahla s cudzým chlapom do posteli. Prvej družbice dáce krídla, keď k nej družba príde, že by kytlu dvihla. Prvému družbovi dáce pečienku, že by si našiel dobrú žienku. Starejšiemu dáce labku, že by sa nečochral furžene kolo zadku. Muzikantom dáce čreva, bo ich je veľa, a mne neostalo iba kosci. Mne to veru nie je dosci, mne by patril kohu celý, ale taký s bajúzami. Niečo by mi popod nos kýchal, ale do ucha kikiríkal. A perie, nach vietor berie, otvárajte friško dzvere. Všetko si to tu dobre vychutnajce a vínkom zapíjajce. Žena moja, byť sa rád!
Svadbe predchádzali stretania sa mladej chasy na zábavách i tancovačkách. Na Novohrade sa tancoval aj svadobný uterákový tanec, tak ako nám ho prezentuje folklórny súbor Ipeľ z Lučenca. Macho! Hey, hop! Ľudové piesne patria k tým najstarším ľudovým prejavom. V každej sa skrýva kus pravdy o živote daného regiónu, o bežných radostiach a starostiach. Ej, už ma hlavka bolí, už ma hlavka bolí. Čo pláčem za vama. Mať moja, i mať moja neverná, oj za pekným dievčaťom, za pekným dievčaťom, pozerať mi nedá. Ej, bratia, moji bratia, po jednom sa trátia. Jeden je na vojne, jeden je na vojne, druhý zajtra pôjde. Ej, Môťovský cintorín, murom murovaný, ten môj dobrý otec, ten môj dobrý otec, v ňom sú pochovaní. Ding-dong, dang-dong, chodím na kústavy, ding-dong, dang-dong, vrabce odháňali. Ding-dong, dang-dong, vrabce sa neboja, ding-dong, dang-dong, do tanca ich stoja. Ding-dong, dang-dong, vrabce sa neboja, ding-dong, dang-dong, do tanca ich stoja.
Deti si vytvárajú vzťah k ľudovej kultúre v rannom veku prostredníctvom pesničiek, tancov, hier, krojov a nárečia. A to je základ pre dobrý vzťah k ľudovým tradíciám. Hrávali sa a šantili v prírode na slnkom zaliatých lúkach, ale aj v snehom pokrytej dedine. Príroda ovplyvnila aj obradový folklór, ako sú mnohé vinše, verše, koledy, ale i zvyky a obyčaje, ktoré sa viazali k životu a práci človeka. Vinše a koledy sa obzvlášť spájali s obdobím Vianoc a začiatkom Nového roka. Poďakujme Kristu Pánu a vzdávajme česť a chválu jemu. Z neba vstúpil, ponížil sa a z Márie Panny narodil sa. 33 let pracoval, keď na svetom kríži umretí mal. Lomila matka svoje ruky, keď uvidela tie synkové múky. Synka svojho premilého videla ho na smrť mučeného. No dievčatská, krásne ste spevali. Tu máte koločky, stúžky a drobná peňaza. Nieco sa kúpte. Pán Boh zaplať, Pán Bohu slíš. Pán Bohu slíš. A príďte zas. Zeberte sa o to. Koločak. Ponúknite sa. Zeberte sa, lebo ste krásne spevali, šumne. Ďakujeme vám za vaše dary, čo ste nám dali, obdarovali. Zaplatí vám to sám vám Boh z neba, keď vám to bude najviacej treba. Poďte, trasiem ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, daj mi tejto noci znať, s kým ja budem pri oltári stať. Bohatstvo našej kultúry, ktoré formovala príroda, je pestré. A my sme radi, že sme vám z neho mohli kúsok ponúknuť. 1. septembra zaplaví námestie Banskej Bystrici množstvo krojovaných ľudí, ktorí prišli vzdať hold kráse slovenského kroja aj ľudového umenia. Celý deň je počuť hudbu, vidieť tanec, spev a všade vládne dobrá nálada. Na oslavách sa stretáva takmer celá folklórna obec. Poďme sa pozrieť na to, ako tento sviatok kroja a folklóru vnímajú samotní nositelia tradícií a návštevníci priamo v Banskej Bystrici. Slovenský deň kroja je niečo úžasné pre všetkých. Pre mňa kroj je ako druhá koža, ako keby som v ňom ožila, ako keby som rozkvitla. Keď sa do toho obliekam, tak mi vždy prídu na rozum moji starí rodičia, ktorí ma k tomu viedli, aby som to milovala. My sme vlastne nositelia tradícií a preto s láskou to odozdávame každý rok tým našim detičkám, aby vedeli, videli a mohli mať od nás krásny príklad. Tam, kde sú moje korene, rajom tú zem nazveme. V Dražovciach sa zachovali všetky druhy ľudového odevu. Každý sa pýta, skade máte tieto čepce, to nepoznáme. Ani nemôžu poznať, pretože to je jedine dražovský kroj. My pochádzame z Tekova a pre náš kroj je typický rohatý čepiec, brokátové sukne, blingáčové a bohato vyzdobené prunclíky. Typická je to, že musíme mať pekne vypchaté boky, musia tie sukne stáť a vypchávame si to, sa volá, že kačica. Naše kroje majú 80 až 100 rokov, sú to originály. Kroj mám od pani Garajovej z Jaslovských Bohuníc a je to trnavský kroj a vyšívala ho ona sama zlatými niťami. Košuľa, takto je ľanová košielka šita hore
krajom točila ešte nebohá maminka. Pozdravujem ju do nebička za to, že jej ďakujem, lebo bola krojárka celý život. Vlastne oni boli pôvodne biele a to sa modrilo. Čo je také zaujímavé, takto, že máme takéto chvosty. Tak to je také zaujímavé a také jedinečné pre náš kroj. Ja som bola nedávno na svadbe v tomto kroji a pocítila som také niečo obrovsky radostné, že som mala túžbu sem znovu prísť aj so svojimi vnúčatmi a bolo to také... Aj je veľmi, veľmi dojemné pre mňa. Naša história, to je naša duša, to je naše všetko. A je to veľmi dôležité a veľmi podstatné si udržiavať, ctiť a vracať sa aj do minulosti, aby bola aj budúcnosť. Tam sú moje korene, kde zdieľam radosť i bolenie. Dnes si myslím, že sme prežili úžasný deň, krásny deň, na ktorý sa nezabúda. A to vďaka vám, že ste sem prišli, že ste priniesli sem radosť, krásu v kroji, krásu v tanci, krásu v speve. V aktuálnom spoločenskom a kultúrnom živote z roka na rok cítiť väčší záujem o ľudové tradície. Ľudia všetkých vekových kategórií hľadajú naplnenie, zábavu a relax. Zároveň precítia, odkiaľ pochádzajú a kde sú ich historické korene. Preto sa Slovenský deň kroja spája aj s oslavou Dňa ústavy Slovenskej republiky. Táto oslava každoročne vrcholí slávnostným galaprogramom, kde vystupujú tí najlepší z najlepších. Štilizovanou formou a scenickým spracovaním prinášajú archaické prvky aj formy tradičnej ľudovej kultúry mimo jej prirodzeného prostredia. Folklór v súčasnosti už stratil svoj prirodzený mechanizmus tvorby a tradovania. Opustil svojich pôvodných nositeľov. Ľudia mu však vdýchli nový život, novú cestu a nové formy.
Odkážte, odpíšte. Odkážte, odpíšte. Odpíšte.